Takže tento týždeň som viedol s Richardom Sulíkom, predsedom strany Sloboda a Solidarita, polemiku na stránkach denníka SME o tom, ktorá z týchto dvoch strán má lepší program. A dnes by som vám chcel predstaviť veľmi stručne svoje argumenty. Sloboda a Solidarita a SDKU sa v niektorých oblastiach prekrývajú a majú program spoločný. Je to najmä v oblasti daňovej a odvodovej, kde obidve strany nechcú zvyšovať daňové zaťaženie, kde chcú naopak znížiť odvodové zaťaženie. Výhodou SDKU však podľa mňa je, že SDKU to chce robiť cieleným spôsobom cez zavedenie tzv. Odpočítateľnej položky z odvodov, čo znamená, že nebude potrebné zbúrať celý sociálny systém, ako sa na to naopak chystá SAS. Za oveľa väčšiu výhodu SDKU však považujem to, že na rozdiel od SAS nie je stranou jedného muža, jednej profesie a jednej témy, teda daní, odvodov a ekonomiky, ale je schopná dať program aj pre ostatné kľúčové veci, ktoré nás trápia. To sú najmä otázky rodinnej politiky, ale aj otázky vzdelanosti a spravodlivosti, kde toto dnes ja považujem za rovnako zásadné problémy ako oživenie ekonomiky samotné. Bohužiaľ na SAS je vidieť, že naozaj je to strana primárne ekonomov, manažérov a svojho predsedu a ich program v tých ostatných častiach, najmä v časti, ktorá sa týka vzdelania, nedáva také zásadné a jasné odpovede, aké napríklad dáva program SDKU, kde SDKU má spolu 38 návrhov v oblasti vzdelania, spravodlivosti, boja proti korupcii, ktoré by spoločne zásadne zmenili situáciu, najmä by zmenili spôsob výberu, povyšovania sudcov, ale aj prístup verejnosti. V oblasti vzdelania by sme zaviedli angličtinu ako povinný jazyk, zásadne prevetrali slovenské univerzity, pomohli vybudovať jednu z nich aspoň na elitnú, medzinárodne porovnateľnú a takto by sa dalo pokračovať. Z týchto dôvodov si naozaj myslím, že program SDKU je bohatší a rieši všetky kľúčové problémy Slovenska, ktorých dnes čelíme, nielen jeden z nich, ktorým je otázka samotných daní.